Čaute, práve sa nachádzame v Kodani na tomto nádhernom námestí a rozhodla som sa urobiť taký netradičný unboxing. Chcela by som unboxovať tohoto pouličného artistu, ktorý je za mnou, speváka, ktorá som videla včera aj dnes, aj s Radkou, ktorá ma točí a ktorý pomáha s týmto videom a je úplne fantastický, má nádherný hlas, spieva s mikrofónom a má aj speaker, takže aj kvalita zvuku je oveľa lepšia ako bez týchto pomocok, ale čakáme, kým začne hrať ďalšiu pesničku. Predtým sme typovali, čo to bude, bol to Coldplay, The Scientist. Včera hral Aleluja, takže keby teraz začal hrať Aleluja, tak tu odpadnem. No ale momentálne sa rozcvičuje, predtým si aj fúkal nos, to sme počuli tiež, keďže má ten mikrofón. Ale vidíme, že vypočítali sme, že ľudia, keď mu hádžu približne 20 korún za pesničku, teda za pesničku mu hodí 10 ľudí, už začína, tak už nebudem kecať, každopádne zarobí aspoň 1000 korún dánskych za deň, čo je super. Počúvajme. Super pesnička. If I saw you in heaven, I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Like mornings in your eyes, but the clock's held 9:15 for hours. Sunrise, couldn't tempt us if it tried, 'cause the afternoon's already